Onania, masturbácia, sebaukájanie. Tabuizovaná téma, o ktorej sa na verejnosti takmer nehovorí. A pritom sa týka každého, či si to pripustíme alebo nie. V nasledujúcej reportáži sa Laco Ďurkovič okrem mýtu o škodlivosti tejto činnosti zaoberal aj vnútorným konfliktom medzi prirodzenou telesnou potrebou a duchovným životom. Onania, masturbácia či sebaukájanie. Málo kto sa o nej baví otvorene rád, ale týka sa prakticky každého. Ani jedno, ani druhé, treba dobrú kočku. Americký výskum ukázal, že 90% ľudí sa k masturbácii otvorene priznáva a tento istý výskum konštatoval, že v podstate 10% zvyšných klamalo a masturbuje takisto. Pri masturbácii by sa dalo ešte povedať aj to, alebo pri všetkých formách autoerotizmu, človek nepoužíva svoje pohlavné sily ako dar pre druhého, keď už by sa obdarováva sám seba. Kedysi sa toto konanie považovalo za škodlivý zlozvyk, deťom dokonca priväzovali ruky, aby sa tohto zlozvyku zbavili. Rovnako sa rozširovali mýty, že onania spôsobuje ubúdanie mozgových buniek, slepotu či človeka inak telesne postihuje. Na to ja neodpovedám. Dneska tie mýty už rozhodne sú zbúrané, neplatia. Autoerotika, pokiaľ sa realizuje v intimnom prostredí, je absolútne neškodná a dokonca v niektorých prípadoch, dajme tomu pri ľuďoch handicapovaných, je jediným riešením ich sexuálnej aktivity. Medzi tie nesprávne spôsoby sexuálne správania je povedzme aj masturbácia. Už u malých detí vo veku 1 roka sa objavujú prvky autoerotiky, hranie sa s pohlavnými orgánmi. Tí si ale do 8 roku ani neuvedomujú sexuálny rozmer svojho správania. V tom čase vlastne od tých 12 ani nevedela, že vôbec niečo také ako chlap existuje. Keďže predtým nepoznal tieto sily, oni sa v ňom zrazu otvorili, ukázali, on naozaj nemusí vedieť ich správne usmerňovať. Pri pohlavnej abstinencii sa však často u ľudí objavuje potreba autoerotiky, keďže sa musia vyrovnať s prirodzeným pohlavným cyklom. Je to celku prirodzená vec, podľa mňa. Organizmus je nútený sa vysporiadať s tým pretlakom hormónov autoerotikov. Na Slovensku sa priznáva k viere v Boha viac ako 80% populácie, preto prichádza mnohokrát u mladých ľudí k rozpore medzi telesným a duševným vývojom. Nemajú jasno v tejto oblasti a sami možno prežívajú takú vnútornú krízu. Takýto mladý muž, ktorý bol týmto infikovaný takouto myšlienkou, že koná nečestne, že koná zdravotne závadný skutok, sa po masturbácii trápil, sa dostával do depresie. Môžu byť výčitky správne a výčitky nesprávne. Čiže mladý človek sa má viesť tomu, aby mal aj správny postoj takémuto nesprávnemu správaniu. Mladí ľudia spoznávajú svoje telo a pohlavné orgány, poznávajú svoju sexualitu ako prirodzenú súčasť svojho dospievania. Patrí to k životu, samozrejme. Všetci sme sa o tom učili a každý sa s tým raz niekedy stretne. Nevedia však, či sa môžu aj po pošmyknutí zúčastňovať naďalej aktívne duchovných praktík a sviatostí ako spovede či sväté prijímanie. Keď to niekto potrebuje, tak prečo nie? Masturbácia sme si povedali, že je teda morálnym zlom alebo hriechom a tiež v tej hierarchii nestojí na nejakých tých najvyšších miestach. Mladí veriaci sa tak zúčastňujú sviatosti a žijú slušný život, nekradnú, nehádajú sa, nebijú, ale majú veľký problém zachovať čistotu aj v intimnej oblasti. On vlastne prežíva také erotické sny, za ktoré sa potom hanbí, trpí. On by na to sväté prijímanie mohol ísť, ale s tým úmyslom, že teda ľutuje svoje hriechy a že ich vyzná pri najbližšej príležitosti. Za sväté prijímanie tiež nás posilňuje konaní dobra, podobne ako ostatné sviatosti. Mladí ľudia by sa nemali zbytočne traumatizovať, mohli by spájať svoje duchovné napredovanie aj s prirodzeným telesným vývojom, rovnako sa môžu postupne snažiť aj o sexuálnu abstinenciu. Prečo by to malo byť neprirodzené? Myslím si, že je to celkom prirodzené. Aj niekoľkoročná pohlavná abstinencia nepredstavuje pre zdravie človeka žiadne riziko, hlavne pokiaľ si to vie zdôvodiť. Existujú rozličné prostriedky a na prvom mieste je to teda modlitba, duchovný život, sviatosti a potom možno hovoriť aj o športe, o nejakom hobby, o nejakom koníčku dobrom. Záleží tak na osobnej voľbe. Tá nestojí striktne na rozpore medzi telesným a duchovným životom, ale skôr na vzájomnom napredovaní a doplňaní tela a duše.
nehať to na prírodu, aby sa proste vyventilovala sama počas spánku, počas erotického sna, je v princípe viac traumatizujúcejšie pre toho človeka, ako keby to naozaj urobil občas, si proste tie hormóny uvoľnil rukou. Rozvážne viesť a usmerňovať tieto síly, to vyžaduje veľa času, ale aj osobného úsilia.